No tešíme sa aj na to, že Kiko s Jožkom, naši mladí tovariši, to zvládajú na jednotku a my sa môžeme začať túlať. No predtým, než vás zoberieme na prekrásny návrat, dajme priestor jednej nevšednej vychytávke, ktorá nás vždy poteší. Hlavne spomienka na jej autora. Pozdravujeme Eduarda Jakubeka, pre nás Ediho, takto na diaľku. Aktuálne má neodkladné povinnosti na východe, tam sa tomu treba venovať samozrejme. Bez pochyby. A tu na západe sú jeho vynálezy, prototypy, nápady, ktoré naozaj fungujú a ktorým dôverujeme. A ktoré radi pripomíname, pretože toto sme vám už ukazovali, tento jeho vynález. A teraz máme možnosť vám ukázať, že skutočne funguje. Nektarinky, broskinky, ako vieme, sú náchylné na kučeravosť, na akýkoľvek iné hubové choroby. Ako náhle máme v jarných mesiacoch doprejete takúto striežku, takúto ochranu pred dažďom, tak zostávajú čisté tie listy, môžete sami vidieť, že sú bezpoškvrní. A to je prosím pekne vlastne už polovica mája, kedy sa to ochorenie už prejavuje. Zdiem to naozaj paradoxne, ale je to tak, je to zažité. Tie konáriky, ktoré teda neboli pod dážnikom, mali kučeravosť, tie, ktoré sú schované, tú kučeravosť nemajú. Takže naozaj tie plody budú zdravé, tá rastlinka bude vitálna a všetko bude ako má byť. Jeden naozaj dobrodruh záhrady, je to záhradný vedec, je to inovátor. Nebojí sa napredovať, nebojí sa komunikovať o veciach, ktoré sa učil v mladosti nesprávne a teraz ich zlepšuje. Máme ho veľmi radi, že je s nami a teším sa na ďalšiu našu spoluprácu. Pritom nejde o žiadne čarodejníctvo. Ten princíp je úplne jednoduchý. Ako náhle dopadajú dažde na listy stromu, tak vytvárajú kyslé prostredie, pretože dážď sám o sebe má vlastne také mierne kyslé pH. Na povrchu listu ako náhle je mierne kyslé pH, je to veľmi priaznivé prostredie pre rozvoj húb. Naopak, húby sa veľmi ťažko šíria v neutrálnom a úplne najťažšie je nezasaditom. Čiže ak docielime len to, že nedopustíme, aby na povrchu listov bolo mierne kyslé pH, aby tam bol možno neutrál alebo ideálne žiadne pH, čiže nebola tam žiadna vlhkosť, tie huby majú takmer nulovú šancu. Takmer nulovú šancu, aby sa takto masívne rozšírili. A ako vravím, aj tento strom je toho dôkazom, je krásny a čistý. A tak si môžeme obrať naozaj zdravé ovocie zo zdravého stromu bez akejkoľvek chémie. Edi, ďakujeme a pozdravujeme.